svoje kamarátky, aby sa došli nám nakúknúť. Obklúčili moje auto, okúkávali ma, krúcili chvostáma, možno sa aj usmívali a snažili sa dostať k jemene. A ja trnula v zavretém aute, či ma neprebranca. Konec tomuto hororu urobil pastír, ktorý tým zvedavé s nami odehnal. Na to sa vesmínkom vracal aj môj muž, lebo to dzivadlo zdaleka pozoroval. Ale keď som uvidela košík plný zdravých dubákov, tak som mu ten posmech odpustila. Bolo to velice dávno, ale vždycky, keď vypukne hubárska sezóna, si na moju veselú kravu spomenem. Ďakujem pekne.